katolíckej cirkvi? Chcete sa zbožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Bratia a sestry, dnes na slávu Najsvätejšej Trojice oslavujeme a vyznávame hlboké tajomstvo viery, zhromaždený v Duchu Svetom, pokorne prosme nášho Otca skrze jeho Syna Ježiša Krista. Za to našu vďaku a vyslíš naše prosby. O to ťa prosíme v Duchu Svetom skrze Krista, nášho Pána.
Chlásili sa. Každé zrno predstavuje našu dušu, z ktorej má vytvýčiť niečo dobré a užitočné. Ale bez seba zaprenia sa pre Krista to nepôjde. Ježiš aj nám hovorí, ak zrnko neodumrie, ostane samo. No ak odumrie, vyniesie bohatú hrozno. Ježiš hovorí, ja som vinič, vy ste ratolesti. Pri krste sme boli zaštepení do Krista, dnes budeme prvýkrát s Ježišom spojení v Eucharistii. Nech nás On posilní, aby sme v živote prinášali dobré ovocie našich skutkov. Chlieb a víno. Hľa, v rukách hostie, ktoré sa pri svätej omši premieňajú na tvoje telo a stávajú sa pokrmom pre naše duše. Víno, ktoré premieňaš na svoju krv, na odpustenie našich hriechov. Pane, naše časté stretnutia s Tebou v Eucharistii nech sú nám vždy posilou v živote. Oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posvedzuj duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On tú noc, keď bol zradený za hriech, vzdával ti vďaky a dobrorečiu, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetko. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich,
vzdával ti ďaku, dobrorečiu a dal ho svojim učeníkom povodiac. Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kálik mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv nového. Hľadajúc vie, pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, Jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celú svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevním svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Alojza, celých biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždilo podľa seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle a milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ. Amen. Pokoj Pánov, nech vždy s vami. S duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja a celá.
modlitba pred prvým svätým prijímaním. Deti budete opakovať po mne. Ježiš, Ďakujem ti za to, že si tu. a že ťa môžem prijať do svojho srdiečka. Kým ťa príjmem, odpust mi všetko. Čím som ťa zanútil. Chcem byť lepší. Chcem ťa mať stále viac rád.
po svetom prijímaní. Budeme opakovať. Pane Ježišu, som šťastný, že som ťa mohol prijať. Prosím ťa, pomôž mi, aby som bol dobrý, poslušný, usilovný, veselý a voči všetkým veľkodušný. Prosím ťa za svojich rodičov, súrodencov a priateľov. Ochraňuj ich. Chcem žiť, ako sa tebe páči. Zostaň so mnou stále. Pane Ježišu. Tak sme celkom spolu, ty, Boh a ja. To, že tvoju lásku hostí, rozoznám, ale ja viem, že si blízko. Už nás láskou objímaš. My sme tvoji a ty náš. Ako dobre je vedieť, že nás máš tak veľmi rád. Môžeme ti o svojej láske Ježiško povedať? Nevieme tak ako ty. Nevieme tak milovať, ale chceme prijať deti naozaj. Chceme ťa Ježiš veľmi milovať. Modlíme sa. Pane a Bože náš, sviatosť, ktorú sme prijali a viera v jediného Boha, vo svätej a nerozdielnej Trojici Otcov, nech nám slúžia na spásu. Drahé deti, spoločne jesť znamená byť s niekým v dôvernom vzťahu. Ak niekoho pozveme, aby s nami jedol, aby s nami stoloval, tak to musí byť veľmi dobrý a dôverný priateľ. Dnes, drahé deti, ste boli pozvaní k stolu. Spolu ste jedli, prijímali eucharistického Krista. Ježiš vás pozval, pretože chce byť vašim dobrým a dôverným priateľom. Pristúpili ste k Eucharistii po prvýkrát a užšie ste sa pripútali aj k spoločenstvu nás, ktorý pravidelne, ktorí chodíme k Božiemu oltáru a pristupujeme k svätému príjmaniu. Stali ste sa zajedno s nami k svätému príjmaniu, aby prosili o Božie požehnanie a milosť. Nech každé jedno sväté príjmanie vo vás, drahé deti, vám prináša všetky tie potrebné milosti, ktoré potrebujete. Nebeský Otče, Tebe prvému patrí naša vďaka za tento krásny deň, keď sme mohli prijať Ježiša, Tvojho Syna, do našich srdc. Naša vďaka patrí aj vám, Pán Kaplan, za vašu trpezlivosť, ktorú ste naučili chápať a blížiť poznávať Ježiša. Cez vás sme dostali dar odpustenia do sviatosti. Zbierania a vašimi rukami sa nadmiest dáva. Prosíme vás o modlitbu, aby sme zostali verní v láske k Bohu. Želáme vám, aby ste boli dobrým kaplanom, takým, akým vás chcel mať Boh. Nech nebeský Otec odmení vašu milosť. Chceme sa poďakovať všetkým, ktorí pomáhali pripraviť dnešnú slavu. Predovšetkým pani kostolničke, pánovi kantárovi, hudobnej kapele a spevákovi i všetkým ostatným, ktorí prispeli k tomu, aby tento deň patril medzi najkrajšie dni v našom živote.
ktorá sa vám z láskou venuje. Cítite tú lásku? Tak sa ešte sami dobre a láskou zvládať lásku. Tak na záver všetci spoločne príjmeme Božie požehnanie, aby sa nám na ceste za Pánom Ježišom darilo. Nech vás Pán Boh požehnáva a ochraňuje. Amen. Nech vám Pán Boh ukáže dobrotivú tvár a nech vám je milostivý. Amen. Nech vám ubráni svoj zrak a obdaruje vás svojim pokojom. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idte v mene Božom. Tu ich takže radi. Tak,